Long. Tu spal. Ten emot, kámo, úplne ma vystihuje ten emot teraz. Úplne, čo poslal Luke, ten emot ma vystihuje, kámo. Úplne. Proste... Chápeš? Úplne. Yo! Prečo má chlpaté pazuchy? Ja si idem dať povinný spánok. Čo sa mu holá roztrhlo, ty kokos, v pozadí. Dobre. A čo mi je wooden plank? Možno neskôr, vieš? Počkaj, mám to ísť vycúvať? Asi pomer rovno. Či? Čo je tu také ešte? Ten sixpack pil hlavne ste zobrali? Počkaj. Našiel som nejakú onú kazetu, možno môžem pustiť hudbu. Počkaj. Jak radi. Daj tam rytmusa. Pozeraj mi, či môžem cúvať. Dober. Čo máš peťák? Strom. Ty máš peťák. Aj späťaky fungujú. Mám poslal som ti hudbu, dobre? A ty kam ideš, prosím ťa? Lebo ako mal si ísť, že rovno len. Kade? Však rovno si mal ísť. Kam rovno? Však rovno normálne, ja neviem na čo si sa otočil, že tam si mal ísť rovno. Áno? Rovno? Áno. Tak počkaj, otočím sa. Tu tancuješ, Maťo. Okej. Viete držať jak decko. Jem na to, kamo som mohol. Maťo som vyhodil cez okno von, jak sekuriťak. Nastup. Dobre. Kamaráde. To si jak odjebal celú strechu. Čo sa stalo? Čo ti jebe, tak toto nespraví ani exhibit, kamaráde. Nemáme strechu. Čo si, a to čo si chytil? Ja neviem. Eiffelovku, ty kokos. Ale to, čo? A však panoramatická, kámo, však to je jedna. Ako dobre, však máme teraz je kabrio. Hej, aspoň kámo máme kabrio a fúka trošku. Dobre, idem. Toto bolo zapajčené jak hajzel. Dobre. To je späťak nám odpalilo? Idem. No, rozbiehaj. To neviem, či jumpneš. Jumpneš. Plný. To čo si zabrzdil predtým? Dobre. Čo jebe. Dobre. Kamo, tak toto bolo akože extrémne. Nič. Idem opraviť auto tým, že je dole olej. Počkaj. Dám ručnú. Aha, my už nemáme olej asi. Kámo. Tak toto je trochu problém. Toto je trochu problém. Počkaj, my to potiahneme, kámo. To potiahneme. Normálne, kámo, z toho auta není, že nič. To je svetla. Ukáž? Mimo, poď sa pozrieť. Ja som miesto trojky dal pred tým skokom jednotku. Káže, ty si normálne zabrzdil preskokol, že poď rozbehni to, že vyhul to a normálne zabrzdil predtým. To je čo? Nevadí, však dáme ony. To podľa mňa, jak to potiahneš, tak to padne dole podľa mňa. Vôbec, kámo. Pozri sa, to ide až sem. Úplne pohodne. No dobre. No. Ty koko. Ťahaj. Čo ti jebe? Spider-Man, ukáž? Ťahaj ma. Tebe jebe, tak my sme asi dohrali. Aha. Tebe jebe, to je jak silné. Dobre, to je najlepší hook. No počkaj teraz čo? No pridaj lúk, plný. Tak som krivo. No podľa mňa. Najlepší hook. Čo ti jebe? Auto piči, extrémne. A olej nám vyteká. Neviem, či je to teraz problém, ale... Koľko doplň dole, Maťo, teraz. My som sa musel jak oné horole, že sme spustili. Kámo, keby automechanika zavolať na toto, že prosím vás, že... Mám tu také dostanie. Čo robíš, kde si? Podľa mňa Nie. Stoj! Však nevieš, kam máš ísť. Tu na nejdeš autom. Tu na bez šance, cúvaj. Musíš ísť cestu na druhú stranu, voľako. Počuj, to jak prejdeš na druhú stranu, keď tu je len... Po pravej strane. Aha, tu sú plenky. Kam ideš? Kamo, čo robíš, prosím ťa? Ja som nevidel túto dieru predo mňu, že tu je.
a s tým zemiakovým šalátom. Je to úplne že perfektná kombinácia. Wow, koľko si nabral toho šalátu? Je to úplne že perfektná kombinácia. Uhorku. Jedno mrkvu. Ty kokos. No. Fúha, no tak to Je som akože o hodinu jedol, ty kokos, jeden šalát. Zemiakovým šalátom. Je to úplne že perfektná kombinácia. Poď sa to sústo. OK. Dobre. Už len 1000 pohybov takých istých spraví. Tento pohyb už len 895 krát. Aby som dojedol jeden šalát. Takýto. Že pustiť nemá, iba sa otvorí iba nohami. Extrémne, alebo nemáte v Ratnovcach len tak po ulicách boxery, že by si zobral nové do roboty boxer. Boxer mám aj doma, ale čo sa chceš akože roztrhať? Však alebo nie, ale ten stroj ty jebo nie je boxer. Ja, to je... Že boxer mám aj doma. Poďme sa nové pobyť boxer. Máš v izbe boxer? Poďme. Ten oný? V izbe boxer. Kolotočársky? Normálne oný. Jaký kolotočársky? No Však na kolotočok sú, čo sú? V izbe. Vieš, Na jarmokoch. nervy, tak normálne tam jebneš 9. Na jarmokoch, čo sú tam vždycky oné, vieš? 20 dedinských oných, 50 kilových chlapcov, čo sa tam pretekajú, už dodá viacej. No však to je pilka, presne. Vôbec. Z tebe jebe máte, zase už pozri, čo robí. Že to No mi to nemrzelo, vieš, teraz no sa ja tu som si zavýpávaš. predstavil. Tam mi to zajtra nemrzelo, keď to tam budem drbať na rebra, vieš, keď budeš opretý o paletu. Ty hajzel. Že keď budeš opretý o paletu. Môže sa máte opierať o palety? Tomu ver, z neho si videl robiť voľa kedy? Nie. Ani ho neuvidíš, lebo to je veľmi vzácne. Zajebala sa? Čo keď mám na to otrokov, čo sú o 20 Bol rokov? na rebríku, kamoško na rebríku bola, tak sa mu trásli nohy, že neviem, či domov ešte Tak to by som si pozrel, že... No však ale videl si tie mačové nohy? Ale videl si tie mačové nohy, sa čudujú, že sa trasú. Tak ale on hovoril, že drepoval na Lekprese 500 kg. Ty si tak jebnutý. A že mal 4% telesného tuku. Jeb na to, kámo. Však má, ale aj toľko svalového oného. Tkaniva, 4%. 4% svalov. Ale chápeš, že on tomu teraz uveril, lebo si jebnutý? Nie, nehovoril to vážne. To si robím srandu. Ale akože, vieš, čo on tam dáva? Počkaj, vieš, čo on tam dáva každý deň, že ve všetkých športoch by nás rozjebal, že proste on je najväčší talent na športy. To je pravda. No však ale. Či si vybereš basketbal, alebo čože, proste Box. rozjebeš Box. meter do... No v boxe by som si ho dal, akože velice rád. Ale bez rukavic, normálne. Dobre. By som ho tak znetvoril ešte viac, jak je príšera vyjebaná. Opludárium. To, pomiera. Nepoviem nám to. Brink? Cheese brink? Chlapci. Jo. Jo. Kámo, drž píš, jak tá hra je normálne, ty. Chápeš? Kámo, máme ho, chat. 40 sme zabili tehotnú maminu, ty kokos, ale tí hajzli nám zabili Joela, chápeš? Čau, Bobko, nevidel som ja to ešte video, takže neviem, čo sa deje, ale... dobre, kúkol som to video a som musel sem prísť. Vieš mi prosím ťa povedať, prečo v tom videu 401 si dal výraz jak man face z Robloxu? To bolo asi tam, kde sa olizovala Ellie z Dinu, nie? To som dával emot, čo Luke poslal, ten Weird Champ. Ty face z Robloxu. Jaj. Čo ti jebe? Môžem tam mať ešte ona aj tú čiarku, ty kokos.
Čať. Počkaj, som sa zatváril pri tom, jak sa olizovala Dina z onu? Z Eli? Akurát, okej. No, vidíš? To zapôsobilo na mňa. Shit. Jesse, stand up. Hands in the air, I shoot this. Čo som? Ty kokos, som misklikol. Blázeň, to som ešte len v polke hry? Počkaj, to je finále, alebo není? Takže hovoríš W.